V závislosti od toho, ako začnete váš deň, bude vyzerať aj zvyšok vášho dňa. Môžete začať šikovne, rozumne, produktívne, efektívne, alebo naopak môžete začať veľmi nešikovne, nemotorne a podľa toho bude vyzerať zvyšok vášho dňa. Veľmi dôležitým elementom, ktorý rozhoduje, či sa stane prvé alebo druhé, sú ranné rutiny. A o ranných rutinách bude to dnešné video. Vítajte na videokanáli Martina Prodaja, vítajte na mieste, ktoré je venované osobnému a profesnému rastu. Vítajte na mieste, kde už od roku 2008 prinášam pre vás témy od zarábania peňazí až po zvládnutie meditácie. Ako som avizoval na začiatku toho dnešného videa, dneska sa budeme rozprávať o ranných rutinách. Predtým, než sa pustíme do samotnej témy, tak budem veľmi rád, pokiaľ dáte like alebo sa prihlásite k odberu tohto videokanála. No a teraz už poďme na samotnú tému. Povieme si, čo to vlastne ranná rutina je, prečo je dôležitá a ako by tie ranné rutiny mali vyzerať. Poďme na to. Rannú rutinu alebo ranné rutiny by sme mohli označiť ako súbor nejakých aktivít, nejakých postupov, nejakých činností, ktoré robíme opakovane, ktoré majú nejakú štruktúru a pravdepodobne majú aj nejaký účel. Prečo sú ranné rutiny dôležité? Vo všeobecnosti je možné povedať, že každá aktivita, ktorú vykonávame opakovane a navyše ju vykonávame aj s takouto väčšou dávkou sebauvedomenia alebo nejakého sústredenia, tak takáto aktivita nám dáva isté benefity alebo dáva nám istý profit. Aký profit? Predovšetkým je to sústredenie, taká koncentrácia energie a lepšie naladenie. Môžeme si uviesť veľmi jednoduchý príklad, kedy sa ráno zobudíte a zaspali ste. No a to je práve situácia, kedy nemáte čas na žiadne rutiny, nemáte čas na žiadne premyslené aktivity, ale začnete vo väčšine prípadov pobehovať, pobite ako splašený králik a snažíte sa jednoducho vo veľmi krátkom časovom intervale stihnúť všetko to, čo vám normálne trvá pol hodinu, 3 čtvrte hodinu alebo hodinu. Na druhú stranu, ranná rutina je niečo, čo by sme mohli povedať, že si do istej miery vychutnávate. Ste plne pritom prítomní. Vaša pozornosť je orientovaná na to, čo robíte. A je to dôležité z toho dôvodu, že ako som povedal, začiatok rána, začiatok dňa veľmi významným spôsobom ovplyvňuje, ako bude vyzerať váš zvyšok dňa. Opäť sa vrátim k tomu príkladu s tým zaspatím. Ráno, keď zaspíte, nemáte čas, ste v strese, nestíhate, veci vám padajú z rúk, dostanete sa do práce a veľmi často sa stáva, že práve ten ranný trend v tej práci pokračuje. Nefunguje vám e-mail, nefunguje vám komunikácia s kolegami, ste podráždení, nahnevaní, skrátka a dobre, dostali ste sa do niečoho, čomu hovoríme deň blbec. Ja s obľubou používam také prirovnanie, kedy tie ranné rutiny alebo ten ranný začiatok dňa prirovnávam k prvému zapnutiu gombíka na kabáte. Pokiaľ zapnete dobre prvý gombík na kabáte, tak aj všetky ostatné gombíky sú v poriadku. Ale pokiaľ zapnete zle prvý gombík na kabáte alebo na košeli, tak je jedno, ako ste šikovní, zruční alebo rýchli, jednoducho vždy na konci skončíte v nesprávnej pozícii. Takže povedali sme si, že čo je to vlastne ranná rutina? Je to nejaká aktivita, ktorú vykonávate opakovane, ktorú vykonávate s plným sústredením. Aký je benefit alebo profit takejto aktivity? Dáva vám energiu, dáva vám pocit kontroly nad vlastným životom a väčšinou aj určuje takéto základné alebo zásadné naladenie alebo atmosféru toho dňa. No a teraz, ako by tie ranné rutiny mohli vyzerať? Každý z nás pozná také tie štandardné ranné hygienické rutiny, ako je napríklad umývanie zubov, ranná hygiena a tak ďalej. Ale my si môžeme rutiny v tom našom dni vytvárať aj zámerne. Ja začnem s jednou takou veľmi populárnou a veľmi známou rutinou, ktorá sa veľmi často spomína práve v kruhoch osobného rozvoja, a to je ranné ustielanie postele.
Pokiaľ ste poriadku milovný človek, tak táto rutina je pre vás úplne automatická a ani nebudete nejak veľmi dumať nad tým, či to má nejaký zmysel, či to má nejaký benefit. Jednoducho a dobre, ste na to naučení, buď vás to naučili rodičia, alebo skrátka dobre, máte nejakú tú disciplínu, ktorá vám ráno prikazuje, že pokiaľ sa zobudíte, vstanete, tak si posteliete. No a potom tu máme skupinu ľudí, ktorí by sme mohli označiť ako takých trošku možno neporiadníkov, ktorí vstanú, urobia tú rannú hygienu, naraňajkujú sa a odchádzajú von z domu alebo do práce a tá posteľ je rozostlaná. Myslím, že existuje jedna populárna prednáška amerického generála, ktorý práve hovorí o tom, že pokiaľ ráno si usteliete, tak ste v podstate urobili svoje, alebo dosiahli ste svoje prvé víťazstvo. A to je veľmi pekná analógia, pretože naozaj, keď sa budete pozerať na túto rannú rutinu ako na niečo, čo ste úspešne začali a úspešne ukončili, tak je to jeden z prvých, možno veľmi malých, triviálnych, ale predsa len úspechov a dokončenia nejakej aktivity. Takže z mojej strany práve to ustlanie tej postele vám dáva taký ten pocit kontroly, že áno, mám to pod kontrolou, v tom mojom živote to ide presne tak, ako chcem, aby to išlo. A jeden z tých takých prvých signifikantných znakov tej kontroly je, že jednoducho to miesto, kde ste sa vyspali, si krásne, pekne usteliete. Nehovoriac o tom, že keď sa vraciate z práce alebo zvonku domov a prídete do spálne, prídete tam, kde spíte a pozriete sa na tú posteľ, ktorá je pekne uprataná, akoby vyžehlená, a jednoducho je tam usporiadaný priestor, tak to na vás pôsobí práve takým tým dobrým pojmom. Mohli by sme trošku zabrnúť do feng shui, ale skrátka dobre platí, že pokiaľ vo vašom byte, na vašom mieste, pracovnom stole, na mieste, kde spíte, je poriadok, tak to vytvára takúto dobrú energiu, takéto dobré naladenie. Ďalej, veľmi dôležitá rutina, a tu budeme možno taký trošku obšírnejší, je to, akým spôsobom ráno riešite problém oblečenia. A tu nás si pomôžem takou veľmi známou ikonickou postavičkou Steve'a Jobsa. Vybavíte si, ako chodieval oblečený na tých svojich známych keynotes, alebo vybavíte si, ako chodí napríklad Mark Zuckerberg, šéf Facebooku? Pravdepodobne, pokiaľ teda odhliadneme od nejakých oficiálnych príležitostí, tak si všimneme, že chodia veľmi jednoducho oblečení. Možno tričko, nejaké džínsy, rifle a tenisky. Prečo je to tak? Myslíte si, že títo ľudia majú problém s tým, aby si kúpili niečo pekné na seba? Určite nie. Ale ich obliekanie je súčasťou ich rannej rutiny. Akým spôsobom? Títo dvaja páni, a pravdepodobne by sme v biznisovom svete Silicon Valley našli ďalšie podobné príklady, sa rozhodli, že ráno chcú investovať čo najmenej rozhodovacej energie do toho, aby uvažovali nad tým, že sa budú do niečoho obliekať. Neviem, ako to máte vy, ale u mňa táto rutina naozaj funguje a je to veľmi jednoduché. Skutočne sa snažím v tomto dodržiavať taký až absolútny minimalizmus, ktorý spočíva v tom, že predtým, než večer idem spať, tak si pripravím tričko, džínsy a ráno nerozmýšľam, samozrejme spodné prádlo a tak ďalej, nerozmýšľam nad tým, či košela, kravata, oblek, samozrejme tí, pre ktorých dress code nie je len fancy slovíčkom, ale naozaj sa musia podľa neho v práci riadiť, tak ten proces bude trošku komplikovanejší. Ale o čo ide? Tá pointa je v tom, aby ste ráno naozaj zbytočne nerozmýšľali, zbytočne nedumali, nestáli pred skriňou, ale aby ste len urobili úchop a zobrali si to oblečenie, ktoré máte niekde na stolíku, na poličke, v komode pripravené a použili. Takže máme rannú rutinu v podobe ustielania postele, máme rannú rutinu v podobe výberu oblečenia večer predtým, než si lahnete spať, čo vám ráno ušetrí prirodzene čas. A dôležité, veľmi dôležité, to je to, čo je akoby podstatou tejto rutiny práve, že vám akoby odbremení vás od zbytočného rozhodovania. Jednoducho v tomto idete naozaj na autopilota. No a takouto klasickou rannou rutinou, aby sme naozaj nezabudli na všetkých milovníkov teplých nápojov, či už je to čaj alebo káva, tak je to pitie kávy. Není to nejaká špecifická, výnimočná alebo svetoborná rutina, ale čo je dôležité, nie je pitie kávy ako pitie kávy. Opäť, máme tu dva prípady. Máme situáciu, kedy naozaj sa do práce ponáhľate, ste v zhone,
nestíhate a vypijete tú kávu, že si ani nevšimnete, či je horúca alebo teplá, či je sladká alebo nie je sladká. Na rozdiel toho, na druhú stranu, môžeme mať situáciu, kedy skutočne si k tej rannej káve vytvoríte nejaký rituál. Naozaj vychutnávate si to zalievanie tej kávy, vychutnávate si tú vôňu, vychutnávate si tú chuť na tom jazyku, vychutnávate si ten pôžitok z toho, že dostávate do tela nejakú teplú tekutinu. Skrátka dobre, užívate si to všetkými zmyslami. A to je aj rozdiel medzi nejakou takouto obyčajnou činnosťou a medzi rutinou, ktorá sa môže stať vašim rituálom. Samozrejme, my môžeme hovoriť o mnohých ďalších rituáloch a rutinách, ktoré môžu byť súčasťou vašej ranej rutiny. Napríklad meditácia, yoga, čítanie knižky alebo nejaké štúdium. Zase je to o tom, aby ste si vybrali rutinu, ktorá pre vás je prínosná, ktorá vám dáva dobré naladenie, dobrú energiu do toho života. Aj z toho dôvodu by práve tie rutiny mali byť skôr také pokojnejšie, sústredenejšie, aby naozaj ste tú energiu kvázi nejak akoby prebrali z toho spánku a preklopili ju do toho aktívneho dňa, v rámci ktorého budete plniť rozličné úlohy, budete komunikovať a tak ďalej a tak ďalej. Čiže ten setup tých rutín pre vás môže byť naozaj veľmi, veľmi individuálny a ako si vyhodnotíte, že či je to správna cesta alebo nie je to správna cesta, veľmi jednoducho. To vaše základné pocitové naladenie vám povie, to čo robím ráno, ten pocit, ktorý z toho získavam, tú emóciu, ktorú mám, keď zatváram dvere do bytu, keď odchádzam z bytu, je to pohoda? Je to sústredenie? Je to dobré naladenie? Pokiaľ áno, tak tie ranné rutiny k tomu prispievajú. Pokiaľ nie, tak je pravdepodobne vhodné sa nad sebou zamyslieť a tie svoje ranné rutiny prehodnotiť. Ja ale dúfam, že práve toto videjko vám pomohlo ako taká inšpirácia k tomu, aby ste sa pozreli na aktivity, činnosti, ktoré robíte ráno a aby ste sa rozhodli, ktoré z nich sa môžu stať vašimi rannými rutinami, ktoré vám potom následne pomôžu v efektívnom a produktívnom zvládaní vášho bežného pracovného dňa. Tak čo, páčilo sa vám video? Ja verím, že áno. Pokiaľ to tak bolo, nezabudnite like, nezabudnite sa prihlásiť k odberu nových videí, takisto čeknite moju webovú stránku martinprodaj.sk. Verím, že tam nájdete kopec zaujímavých informácií. Z mojej strany je to teraz všetko a vidím sa opäť s vami pri nejakom ďalšom novom videu. Majte sa!